Tak už keď nemôžete ísť do Talianska, aspoň teda cez našu reláciu, toto je čo? Kde sme? Toto je... Dove siamo adesso? Calabria. Tropea. Tropea è famosa per le cipolle. Tropea je známa pre cibulu, ktorá sa tam pestuje. Aha. A tu sú pestovatelia cibule? Ci sono i genti che... Sì. Práve dopracovali, boli vonku. Quando adesso hanno finito già hanno fatto... A tu je Silvia s Massimom. E questo è Silvia con Massimo. Ok, kde si ty? Dove sei tu? Io qui. Aha, rozumiem. Piješ nejaké víno? No. Stai bevendo una bicchiera di Sì. vino? E altro? È una Questa è la spiaggia. spiaggia. Áno. È plage. Rozumiem, klasická pláž, vieme, áno. Žralok. C'è una pesce. Sì, uno squalo. V Taliansku nie sú žraloci? In Italia non ci sono squali? No. Nie. Určite? Ci sono. Sicuro? Sì, tranquillo. Pokojne, nie sú. Aj tu je pláž? Čo je toto? E cos'è questo? Koza je tam tiež. Cosa je tam? Questa è una colonna di un tempio greco. Je to jeden stĺp z gréckeho chrámu. Aha. A toto je zase pláž? Non ti va di fare un bagno vedendo queste foto? Že či nemáš teraz chuť okúpať sa, keď vidíš tieto fotky? Mám. Ja si Mám, skočím ty. hlavičku, nie je to problém. Pozri sa. Položíme sem vodu, more, rozložíme si ho vlastne na tých fotografiách tu za našim varívám to, dáme si dole tričko a pôjdeme sa troška okúpať. Ale najprv treba vyzviť topánky, lebo však nebudeme špiniť vodu. Ešte poprosím aj záliv, keby som mohol ísť, a lagúnu by som chcel sa Lagúnu kúpať. nemáme, máme ešte jednu Piesočnú pláž. pláž mám rád. A nechajme si tie fotky teda zatiaľ tu. Kúpanie bolo fantastické, naozaj som sa osviežil. Môžeme ďalej pokračovať v receptúre. Bene, ora il sugo è pronto e aggiungiamo un pizzico di basilico. Čiže paradajkový základ je hotový, voda je odparená, pridáme trošička bazálky. Najlepšie čerstvo. Nech sa páči. Pridali sme bazálku, čo bude ďalej? Abbiamo aggiunto basilico, cosa andiamo a fare Ora andiamo ad adesso? asciugare le melenzane. Takže teraz ideme osušiť baklažany, ktoré medzičasom pustili šťavu. Á, veľa šťavy, Čo no. môžeme teda aj vidieť. Asciugare, sì, ogni melanzana e poi friggere. A potom ideme opekať. Potom už ideme opekať. Samozrejme, že si to ukážeme, ale najprv všetky tie melenzány alebo tie baklažány vysušíme a odložíme si ich bokom. Asciugare, lasciare un po'. Abbiamo messo dell'olio caldo per friggere Nechali sme e rozpaliť aggiungiamo olej un po' d'aglio. a pridáme strúčik cesnaku. Normálne Iba celý? pre chuť. Mhm. Così? Non Sì. vuoi tagliarlo? No, è tagliato. Un pezzettino fino a quando si rosola. Iba pokiaľ zosklovatie, potom ho vyberieme, aby nezhorkol. Hovorí sa, že Taliani sú futbalisti, ale pozrite sa, Pietro je zároveň aj hokejista. Si dice che italiani sono calciatori, ma tu giochi anche ok? Sì, Mariano Ossa. Marian Hossa, áno, vidím, že fungujeme. Possiamo già toglierlo. Môžeme už vybrať odtiaľ. To je iba chvíľka. Mettiamo la melenzana nella farina Poprašíme baklažan hladkou múkou. Dáme e la opiec. mettiamo a friggere. Vysmažíme normálne takto. Vyberáme to do... Qui ci metteremo la melenzana dopo che è fritta, così si asciuga l'olio. Dáme odtiec olej na Rozumiem, servítku. tak ti to dám bližšie, máme takto. Fritto le melenzane, passiamo Potom, ako sme a metterle opiekli nella teglia per poi baklažany, metterle in môžeme forno. ich začať dávať na spodok In questo abbiamo bisogno. zapekacej misy. Allora, iniziamo Čiže a mettere začíname una fila di s melenzane. tým, že dáme jednu vrstvu opečených baklažánov. Áno. Môžem aj pomôcť troška. Priložím ruku k dielu. Sì, Un po'. certo. Ale iba jednu. No, Solo con un mano. ok. To je všetko. Ora tagliamo un po' di mozzarella. Nakrájame mozzarellu. Čiže úplne si to rozdrvíme? Dobbiamo per piccoli pezzi. Sì, piccoli. Più Aha. piccoli sono e meglio è. Rozumiem. Čím menšie, tým lepšie. Syr mozzarella má tvar oválnych loptičiek, ktoré sú balené do vrecúšiek s čerstvou srvátkou. Vyrába sa prevažne z kravského mlieka, no najkvalitnejšia, ale i najdrahšia je z mlieka buvolieho. Se una persona non è vegetariana, può aggiungere del prosciutto o della carne. Pre ľudí, ktorí jedia meso, nie sú vegetariáni, Noi lo facciamo per tutti così. môžeme pridať aj šunku alebo mäsko. Takýmto spôsobom si navrstvíme koľko vrstiev? In questo modo quante facciamo? Quante Facciamo abbiamo 3 da- strati. 1, Čiže 2, tri 3. vrstvy spravíme týmto spôsobom. Dobre. Ešte napríklad aj parmigiano. E dopo lo mettiamo in forno.
A potom to dáme zapiesť do Na koľko rúry. stupňoch to budeme mať a koľko minút? Ci vogliono per questo? 180 gradi, 30 Per minuti. quanto tempo? Čiže 180 stupňov na 30 minút. Talianske jedlo parmigiana di melanzane pripravíme nasledujúco. Baklažány ošúpeme a pokrájame na centimeter hrubé plátky. Posolíme a necháme odstáť, kým odtečie šťava asi 10 minút. V hrnci rozpálime olivový olej, do sklovita opečieme pokrájanú cibuľu, pridáme olúpané pokrájané paradajky, chvíľku povaríme, aby sa odparila voda, potom pridáme čerstvú bazálku. Osolíme a okoreníme. Baklažány osušíme, zľahka obalíme v hladkej múke a prudko opražíme na olej, v ktorom sme predtým osmažili cesnak. Do zapekacej misy na spodok poukladáme opečené plátky baklažánu, posypeme mozzarellou a parmezánom a zalejeme ich časťou paradajkovej zmesi. Takto to opakujeme 3-krát. Na poslednú vrstvu dáme mozzarellu a postrúhaný parmezán. Zapekáme v rúre približne 30 minút na 180 stupňoch Celzia. Ideme to okoštovať? Prima o prima io? Primo, secondo. Sekundu. Io. Tu sei secondo. Io primo, mio secondo, ok. Vai. Io primo. On prvý. No, prima io allora. Prima lui. Je to v poriadku? Takto to má chutiť? Je to dobré? Tutto ok? Sì, sì, tutto ok. Dobre, ja si dám tiež. Anche lui va a provare. Silvia, ako ti to chutí? Ešte som to neochutnala, ale hneď ti poviem. Výborné. Perfetto. Výborné, naozaj perfekto. Molto bene. Molto bene. Každý, kto u nás varí a navarí niečo Ogni dobré, persona che cucina qua. dostáva taký malý darček od našej televízie. To znamená, to je tvoje, Piedro. Ďakujem. Nemáš za čo, aj na budúce. Rado sa stalo. A samozrejme aj za preklad musíme niečo odovzdať. Obidva Ďakujem, dostanú to Andrej. isté. To je, budete piť čálku, čaju, budete si na nás môcť spomenúť. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste prišli niekedy v tej Kalábrii. Dovidenia. Ahoj. Sono stato felice di essere qui. Že je Ti šťastný, že ringrazio, tu Andrea. mohol byť. A veľmi pekne ti ďakujem. Ja ti ďakujem ešte raz veľmi pekne. Tak, a my to ideme samozrejme teraz zjesť, lebo je to veľmi dobré.